Stredná odborná škola Jozefa Čabelku využila formu dištančnej výučby a v čase prerušenia bežného učebného procesu vytvorila novú poligrafickú dielňu. Tak sme dostali myšlienku, že skúsime podnikať v tomto odbore a slušne sa nám darí. Od toho 10. marca sme mali dosť značne veľké teda zákazky, 20 000 letákov pre duálne vzdelávanie, takéto brožúry 100-stranové, 2400 kusov pre Trnavský samosprávny kraj a aj pre niektoré stredné školy, ktoré majú záujem. V poslednej teda takej chvíli nás oslovilo mesto Holič, je to asi 2 mesiace dozadu, kedy nám dalo ponuku, či by sme im nepripravili kalendáre pre budúci kalendárny rok. Tak sme sa s tým troška popasovali, pripravili sme grafiku, ktorá trvala takmer 5 týždňov a už máme takmer 2000 kalendárov pripravených. Expedícia celej zákazky pre mesto Holič by mala byť v nasledujúcich dňoch. Nové stolné holické kalendáre pre rok 2021 podobne ako celý tento rok sa nesú v znamení vírusu COVID-19. Námety na fotografiách kalendára čiastočne pochádzajú z výstavy, ktorá sa v lete uskutočnila v novootvorených priestoroch holického zámku pod názvom Svet sa mení. Fotografie pochádzajú od občanov mesta a vystihujú realitu tohto roku. Bez rúška ani na krok. 53 vystavovaných fotografií prešlo grafickou úpravou pred spustením výroby a celkový počet objednaných kalendárov je 4500 kusov. Včera mali odozdaných prvých signálnych 105 kusov s tým, že v podstate tá zakázka, dá sa povedať, že dosť rýchlo bola vyhotovená na to, že tam boli aj určité problémy, čo sa týkalo fotografií, že sme fotografií nemali naraz, dostávali sme ich vlastne na trikrát, potom sa to korigovalo celé, ešte musela byť korekcia jednotlivých mien. Mená sme vychádzali z toho, to, čo je v predpisoch vlastne pre ustanovené pre kalendár slovenský, tak vlastne sme veškeré mená a všetky mená, ktoré tam boli a respektíve majú byť, tak sa upravovali dodatočne. Boli tam nejaké zásahy, asi 5-6 zásahov, kde sme vlastne vyhadzovali mená, ktoré boli v pôvodných kalendároch a teraz neboli. Takže po tejto stránke nám toto robilo trošku problém, ale zvládli sme to a zakázka je splnená, také sme očakávali. Nový holický kalendár vyrobený v Holíči zavíta do každej domácnosti v mesiaci december ako pozornosť a darček od mesta Holíč. Všetci pevne veríme, že netradičné motívy na fotografiách tváre zahalené rúškom už to skoro budú minulosťou. Minulosťou, ktorá rok 2020 zapíše do histórie ako rok celosvetového boja s nepriateľom s názvom COVID-19.